Na Slovensku sme sa opäť stali svedkami svetového unikátu. Na zasadaní vlády, v ktorom sa rozhodlo o fungovaní COVID-automatu, sa nezúčastnil jej šéf Matovič, hoci mohol. Vládu neviedol preto, lebo podľa vlastných slov vedel, že to bude o tom istom a že SAS zase bude robiť problémy a divadielko. Poslankyňa Cigániková označila konanie premiéra za sabotáž. Podľa posledných prieskumov Matovičovi nedôveruje až 79% Slovákov, čím sa ocitol na úrovni súčasnej, teda Fica a Kotlebu. To je veľký úspech. No. Ale vraj stretli jedného ministra a pýtali sa, jak to, že nie si na zasadnutí vlády. Nezasadáme, aj tak by sme sa nedohodli. Áno, mne sa zdá, že najväčší svetový unikát ani nie je to, že nebol na tej schode, ale unikát je to, že sa koaliční partneri majú takú nevraživosť medzi sebou a ešte to aj pred celým svetom teda ukazujú. Keď ja som chodila do školy a sme sa pobili v triede a prišiel pán učiteľ, tak prvá jeho veta bola, kto začal? A to sa pýtajú všetci učitelia. No a potom zistil, kto začal, zobral trstenicu a zbil toho, kto začal, aj toho, kto skončil. Tak ten nejako tak treba. K tomuto treba dodať už len to, že predsa Vladimír Mečiar dávno povedal, že stupňovanie slova nepriateľ je nasledovné. Nepriateľ, úhlavný nepriateľ, koaličný partner. Áno, ale to s tým, začne sa toto, to je telepatia, lebo o tomto ja som chcel povedať drobnú príhodu z detstva, neboj sa slušná, ano, si sa tak pozerala, ja hneď s obavami. Nebojím, ja no a tam my sme žili veľa času na ulici, sme trávili a to bola veľmi živá štvrť tam pod Hradom a tie deti sme sa často medzi sebou bili a tak sa vlastne v tej svorke určilo každého poradia, ale bolo treba, aby každý dostal po papuli, samozrejme. Tak, aby to bolo spravodlivé. A dôležité vždy bolo, kto začal. A vždy, keď aj viem, že sa schylovalo k bitke, to bolo, začni sa. Nie, ty začni, nie, ja, nie, ty začni. A takto. A jeden mal rečovú vadu. A hovoril miesto, začni sa, hovorí Datnita. No Datnita, ty tá Datnita, no Datnita. A to sme volali Datnita potom. A do dospelosti mu to zostalo, že Datnita. Ale k tomuto, že tej vláde sa nezúčastnil. A nie je to dobre, keď najnedôvernejší politik sa nezúčastní vlády. No, ale to je, viete, okrem pandémie COVID-19 existuje niekoľko druhov politických pandémií. No a v tomto prípade, keď Matovič príde na vládu, je zle, lebo vznikne konflikt, nie? Medzi ním a niekým, lebo on je konfliktný. Keď nepríde, tak sa schováva, to je ešte horšie. Ano. Keď sám niečo povie, tak povie, no sám trepe 2-3, lebo odborníkov si nezavolá. Keď povedia odborníci, schováva sa za odborníkov, nemá odvahu. No skrátka, tu nie úniku. Ja by som rád počul, čo by mal urobiť, aby to bolo v poriadku. Nie, tak teraz si vyzval spoluobčanov, tak ty ti dajú teda vedieť. Čokoľvek urobí, tak bude kritizovaný a to je údel premiéra. Áno.